prečítaj. To je Dominik, toto je moje. Ja si dám sem stoličku. Sem si sa nemám, iba Monika videla. Vidíš? Fú. No, to máš od Ameriky, to Monička, od Ameriky, aj to máš z Ameriky. No pekne, počkaj. Nožík, ukáž, otvorím ti, že čo napísal. Otvor si, čo napísal. No, poďte, no, čo ti napísal. Tam sa otoč Monika, aby videla. No. To ja ti to otvorím. Počkaj takto. No, pekne si to prečítaj. A nahlas, čo ti Monika napísala. Pekne, čo ti Ježiško poslal, to si prečítaj. Tam sa otoč Monička, aby videla. Zlatošský Dominik, Santa Claus, vodka. Posiela prekvapenie. Veríme, že sa ti bude páčiť a nájdeš tu všetko, po čom ti srdiečko túžilo. Želáme ti veľa zdravíčka, úspechov v škole. Toto je pre poznámoš a aby si robil iba rado všetkým. Poskávame ťa na obelička a nevieme sa dočkať, kedy sa uvidíme v lete. Ďakujem. No ako ty dáči, dobre toto daj sem, ako dáčeky, no teraz. No. Jaké boty. No daj si na nožičky, či ti rozumiem. No. No, kde máš pršče? Tu. No, dobre. No, dobre. Akurát. No, ukáž hore tak na kameru, Monike. Podržím si ťa. Už nepadne, babka sa No, držím. No, ukáž. Vieš čo, akurát, Monika. No, dobre. No, že keď dá hrubú ponožku, dobre mu budú. No, dobre, toto daj sem. Aj Moniku na týlnice tomu. Miško, aj, je všetko. Aj Moniku nejaký do tomu, no. Nejaké veľké. Nevadí. No, ukáž to, toto ti skráti, toto vyhrnieme, vieš, ti tá Paulika skráti, vyššie hore. Dobre, pekne, sem daj poskladaj babke. Ďalej. Jaký luxusný ja. Nahlas, luxusné tričko. No? No. Si mám dať na seba. To nemusíš, ja mi to budem skúšať takto, akurát tam Monika. Akurát, ďalej. Akurát. No, akurát. No, trošku, dodastie na jar. Trošku toto, vieš, dlhšie, nevadí. No, dobre. No a to sú zimné, letné, nie? Alebo zimné? Dobre si. Máš? No, paráda, ukáž sa tam. Čupni si, aby videla. Obraz nemám, škaredý, nevidím. Nie, škaredý obraz? Škaredý obraz, hej, sekám to. No, trošku internet. No ale tak vždy sem bližšie poďte, Monike. Nevadí. Počuj, dám to na stôl. Lepšie to bude na stôl. Pozri, Monička, na stôl. Nie je to dobre? No lebo nebudeš vidieť potom. No, počkaj. No, však... Aby to... Mám sa ukázať ešte raz okolo. Dobre, daj dole. No ďalej choď, ja ti to povalím sem. Toto mi to povalím. To je postavené, to povajú. Áno? A kedy si uvalili? Kde to uvažujú? Áno? Toto sem. A čo to tam robiť? Áno, vidíš? Tak, aby si do tej obrazovky videl. Čakaj. Dám si to na seba? No, daj si to na seba, aj tam to môžeš. Jaký je teplé znútra. To má púkož.
ešte počkaj. Kde má Dominik? Počkaj, ešte musíme pozrieť. Počkaj, toto je Počkaj, toto pozeráme. Ešte tam vzadu. Hento, to po veľké pozri, koho je to. No, tam bude na tom onom napísané. Tuto tento listoček. Babka, pozor na kvety. To je Dominik. Spadnú. Máš to dať do Poď plúve? sem, ja ti to Ty to vyberiem. vyberieš. No, poď sem. Máš to do plúve? Môžeš, lebo teplo je. To je úplne hrubé, také kožušina. No, páči sa. To je aké veľké. No, daj mi to. Ja to babke dám, páči sa. No, babka. No, daj sem, ja si to spravím. No, babky. Ale spred Dominiky, ne? Áno. Počkaj. Košule. Konečne budem mať vodu. Na tých som sa aj zabыл skoro. No, daj sem tu. No, otvor si to. Zatiaľ sa skvára. Ukáž to Monike. Jaké No, dobre. No, teraz už uvoľni Dávidkovi. Potreb. Teraz nech ide Dávidko. No, ja som zvedavá. Poď. Dobre, daj mi to na. Daj, poď, poď. Dávaj to, choď. No, poď, Davidenko, nie. No. Poď, poďakuj sa Ivonej. Ďakujem. Každému. Nemám začať? No, čo chceš, čo je tvoje? Aj obálečku najprv tu musíš prečítať. Tiež, aby si vedel, že čo? Si nezabudol. Šípku. Čak dáš to tak, babka, odtiaľ to celé. Odtiaľ. No, znamená sa dať. No, Môžeš hociako. dosť. Babka, ja to neviem rozbaliť. Roztrhaj. Roztrhaj. Tam som Davidkovi mala miesto. Nahlas čítaj. Môžem začať? Áno. Veľký mladenec Dávidko, Santa Claus ti posiela malé prekvapenie. Veríme, že sa ti bude páčiť a všetko bude ako uliaté na teba. Želáme ti požehnané Vianoce a úspešný rok 2014 plný úspechov v škole, ale aj v tenise, zdravia, šťastia a lásky. Tešíme sa na nové skoré stretnutia v lete. Boskávam ťa, Nadíčko, Cmuk. Ďakujem. Vidíš dobre, Monika? No teraz no ísť. No toto si potom zobereš. Čo sa smeješ? Čo to pobalilo, Ježiško?
No, nebudeš to. No. Čo ešte? Ježiško tebe neposlal to. Máš to teraz? Nemusíš na si to povedať. Potom napíšeme objedný. Dobre? Neprišlo. Možno, že príde po sviatkoch. Medzi sviatkami dáme. Dolinko, ľúto mi je. No. Monika, vidíš, máš tmu? Však ukážem. No. Nedošlo to, Dolinko. Daj. Vidím. Však, no daj, Davidko. Vidím, čo to bolo? Vlkodlak. Tričko. Čo to je? Vidíš dobre? Zametru. Davidko, Dolinko, tebe možno, že príde po sviatkoch, uvidíme, a keď nie, tak objednáme ti, dobre? No. Nebuď smutný. No. Davidko, toto máš na meniny. Ty budeš mať meniny, toto má na meniny. No, toto máš na meniny, dobre? Počúvaj, nemôžeš tak, no, neprišlo, no ja som tam aj písala reklamácie, aj robila som všetko možné, Dominko, neboj sa. Ježiško povedal, že žiaľ Bohu, no. No, neprišlo, Ježiško povedal, že nedoručil, uvidíme po sviatkoch, čo bude, ešte mu budeš na telefonovať aj všetko, Dominko, neboj sa, tebe objednáme do reka. No pohľa. Zapnite si video, vypadlo to. Čo? Vypadlo to, zapnite si video, vypadlo to. Áno. Dobre, len povedz. Povedz, vždy, keď zle vidíš, čo vidíš, musíš hovoriť. Tak to podslo, no. Asi veľa ľudí teraz na linke, tak ako to nie je až také konkrétne. Čo hovorím? Á, pekné reproduktory. Fúha. A to potom si posvešej, no. Aj sa ti to má. No, čo sa máme zlotý? No, Na tenis. Máme si vyskúšať? Ale vyskúšaj si. No, vyskúšaj si. No. Číslo si poviem? No. No čo? Nespadni, David. No čo, môj drahý? Ty vole, akurát, to nemôže. No. Monika, vidíš dobre? Dobre vidím, no teraz je veľmi čistý obraz. Dobre, lebo ty máš, my ťa vidíme dosť po tme. No, také si chcel. Akurát. Výborné. Výborné, no. Dávidko, no čo, tieto federelky? Federálky, no. Federelky, či aké To sú federelky? priamo od Ježiška Z Kalifornie. z Federera. Z Federera. Spolupracoval. Však tam to vyrábajú hneď, tam je ten sklad, kde sa to celé. No, Monika. Krásne to pani doniesol. Ľubie sa ti? Aj ty máš pekné Nike. Ľubie sa ti? Ľubia sa ti, no. Však one. Vynikajúce. No. No, to je... Sú ti akurát, či sú Akurát. veľké? Nie sú mi veľké, akurát sú mi. No vidíš, dobre, ale už noha ti tak rýchlo nerastie, že? No, teraz som vyrastol ďalšie, ale... Počúvaj, Dávidko. A výborné sú, ešte tam mám rezervu trošku. No to sa pýtam, Monika, Áno. máš tam rezervu Mám ešte? tam ešte v pohode, veľa. Pravda, že lebo malo, no. Ešte pol No, roka. a pozri sa, Dávidko, toto sú také pre celú rodinu, ale pre celú rodinu sú malé, jedine tebe by boli, vieš. Ale pozri, aké sú fantastické, Miškovi je ľúto, že nemôže ich nosiť, lebo sú malé. Skús ty, či teraz by ti neboli na nosenie, to sú Miškovi sú malé? malé, pravda, no. To, možno obuj si ich a teraz na nosenie, zime, namiesto tých, čo máš Ja teraz. si to zavazuje. Tak, zavolá, ako si to si potom zaviaže. Jazyk si vytiahne. Počúvaj, jazyk si vyťahne. A teraz, že by si ich nosil, Dávidko, namiesto hentých, čo máš, sú pevnejšie, kým není snehu, pozri si na to, čo máš teraz tie škaredé. Budú Na veľké. suchú zimu. Na No, dobre sú akurát. No, a chod sa pozrieť do zrkadla, ukáž to Monike. Nie, myslím nohu potom. Ja aj dobre sú sadnutí. Aj dobre ti sadnú aj tým nohaviciam.
Lepšie, jak tie, čo má vonku, Zuzka. Čo ty na to hovoríš? Takto na nosenie a na tenise sa vždy prezuješ, Dávidko. Je to ako na nosenie po vonku, na miesto to pána. Detkovi, Miškovi je má. Miško by to nosil, Miškovi malé. A detkovi Aj malé. detkovi malé, 46 majú nohu. Oni. No pozri si to, no čo hovoríš? Dobre sú. Takto na nosenie, čo ty na pekné. No teraz, no, ukáž. Takto na nosenie, keď ideš von do kina, ja neviem kde. No daj si teraz dole, aby si ho, ne? No a teraz ešte tú paštičku. No túto, však tam máš ešte meno, áno. Doradu. Doradu. No. No vidíš? Dobro. Kuliare. Daj si. Musím. James Bond. No, vieš, James Bond, no. Ukáž sa, ale si... Ty, Luka, počkaj. No daj si, čo je? No, David čo? ešte... Určite mi vypadám jak... Dobre Nie, vyzeráš. poď sa pozrieť do zrkadla. No, však Ježišmária. A Dominikovi tiež svedčali. Ten dobre vyzerá. No, ty si vidíš, v lete si nemala do auta, koľko razy si hovoril, že potrebuješ oné. No čo je, daj sem polož na stôl, daj sem papi zabalí do oného. To sú značkové, však tu máš oné, pozri. Perifrace, daj sem. No. No. Vyťahuj. Pekné. Dobre. Mám skúšať, alebo... Nie, daj sem, to určite. No však ty nemusíme všetko skúšať asi. Ty si Pyžamo? takto daj na seba. Čo by? To je vrch. To je taký tenký vrch. Si. Pozri, to tu. Táto je výborná. Amerikán, Havaj. Toto, pozri, toto je jemné na telo. Chyť toto. No. To máte rovnaké. Si to To prilož k máte sebe. rovnaké. To k sebe prilož. V sebe si prilož. Tak, tak, tak. No, akurát. Tak. Ten, no, vieš, akože, no. A jen to si otoč k sebe. To máš, to my máme tu v obchode toto. Ja menšie nemá ako jak Dominik. Vieš, to potom on keď... Ešte čo tam všetko máš? Ešte veľko. Pozri. Fúha. No, Dávid. Dúfam, že to bude pasovať. Ukáž, pás bude dobrý, dejú? Nie. Akurát, že? Fakt. Všimni si tú kvalitu. Všimni si to. Však nám si všetko chytať, ja viem, že je to kvalitné. Také... To Pod krky. To tričo bude. Nebolo pre teba. No čo, tri? To má pre teba toľko. To je bezbalové. To je veľmi dobré. Všetko veľké. Čo by bolo veľké? Nie že dobre, myslím, že... No, dobre. No, no ešte tuto teraz, Zuzana, poď ty. Zuzka, dávaj. Daj, že... No,